Áno, oči vás neklamú, minulý týždeň sme vám priniesli video s E53 hybrid v tomto rovnakom prostredí. A tentokrát tu mám jej väčšieho brata GLEčko. Ale GLE 53 však to už je na trhu dlhšie. Lenže toto je GLE 53 hybrid. A pravdepodobne sa pýtate to isté, čo som sa ja pýtal ľudí z Mercedesu, že prečo sa táto 53 hybrid volá stále 53, že prečo tomu nedali nejaký iný názov. No oni mi povedali, že oni nechceli, aby sa majitelia cítili, že je v tom nejaký veľký rozdiel, že tam majú ten elektromotor. No a tento mindset dokonale reprezentuje design, pretože na ňom sa nezmenilo prakticky nič. Jediný spôsob, ako rozoznať hybrid a nehybrid, tak je, že je tu otvorenejšia mriežka chladiča pre ešte účinnejšie chladenie, ktoré ten hybridný systém vyžaduje, ale inak to auto vyzerá, že úplne rovnako. Ale predsa len máte isté výhody, keď si zoberiete túto hybridnú verziu, pretože napríklad pri klasickej 53 ste za tieto väčšie 400 mm kotúče brzd museli priplácať. Tu ich máte štandardne. Bohužiaľ štandardne tu nemáte tieto krásne červené 6-piestikové strmene, pretože tie sú štandardne, myslím, že čierne. V Nemecku minimálne je to príplatok 600 eur, nemusíte tam dávať nejaký ďalší veľký balíček, ale ak chcete túto červenú, tak jednoducho si dáte 600 eur. Vraj veľmi úspešné a populárne sú tieto 22-palcové disky Colliers, že je to úplne najpredávanejší dizajn, ale v základe máte 20 jednotky. Máme tu taktiež túto novú šedú farbu, ktorá prišla spolu s faceliftom GLEčka. No a keď som hovoril tie dizajnové zmeny a ako spoznať hybrid, tak ešte aj toto je celkom dobrá indikácia. Pod kapotou je to tá istá pesnička ako pri E53, lenže táto má výrazne odlišný podmas. A to vďaka rozdielnemu výfukovému systému. Aj batéria je tu väčšia, celková kapacita je 31,2 kWh. Oproti tradičnej GLE 53 si tu vďaka hybridnému boostu polepšíte na celkový výkon 544 koní. Pochopiteľne najväčšia výhoda toho hybridného systému je to, že keď sa vozíte takto po meste, tak môžete robiť bez toho, aby ste spálili čo i len jediný liter paliva. Máme tu totiž 31,2 kWh batériu, z toho využiteľných je nejakých 24 kWh a tým pádom môže GLE 53 prejsť na elektrínu až 82 km, čo je super, tak je tu aj možnosť toho rýchleho jednosmerného nabíjania. Tým pádom viete auto nabiť za nejakú polhodinku na 100% a jazdiť s ním v podstate ako s elektromobilom, ak to práve potrebujete. Na tú elektrínu môžete jazdiť až do 140, čiže aj napríklad keď máte do práce, ja neviem, nejakých 30 km a je tam aj nejaká diaľnica, tak naďalej nemusíte vôbec zapínať ten radový 6-valec, ten si môže tížko spinkať. A pritom, ako je toto auto hlučné, tak sa to aj hodí, keď napríklad budete ráno odchádzať z domu, že nikoho nezobudíte. Ale je mi jasné, že toto auto si kvôli jazdeniu na elektrínu, respektíve iba čisto kvôli jazdeniu na elektrínu, nekúpi, že absolútne nikto. Lenže vy si stále kupujete športové auto a tým pádom nechcete jazdiť iba na elektrínu po meste, ale chcete sa aj trošku zabaviť. No a ako moc zábavné teda je GLE 53. Musím povedať, že od prvého nasadnutia ma tu fascinuje ten zvukový rozdiel radového 6-valca, pretože ten zvuk je tu oveľa agresívnejší, ostrejší a taktiež aj to zvukové prifarbenie do interiéru nie je zďaleka také umelé a syntetické. Tiež cítim, že oveľa viacej si auto rozkladá ten výkon na prednú a zadnú nápravu, pretože pri tom Ečku tam sme skôr boli s preferenciou na tej zadnej. Ale to aj tým, že máme mokrú vozovku, tak ten predok nás krásne vyťahuje. A sme tu hmotnosťou na úrovni 2,7 tony, čo je šialené číslo. Tie 40 cm, tie predné brzdové kotúče teraz dostávajú poriadne zabrať. A musím povedať, že na rozdiel od toho Ečka, toto je tá hmotnosť už poriadne cítiť, ale napriek tomu, akože dá sa s tým nejakým spôsobom pracovať, ale normálne je to, že extrémne namáhavé. Že dokonca ja ako šofér, že nie je to jednoducho zadarmo, že z tohto auta musíte ten výkon
dolovať. Tento súboj v zákrutách je spôsobený aj tým, že tu nenájdete vzduchový podvozok AMG Active Drive Control Plus, ktorý by výrazne pomáhal s náklonmi karosérie, ale zase je to aspoň výzva. Ten záťah a tá okamžitá akcelerácia vďaka tomu elektromotoru, jednoducho áno, máme tu ešte ďalších extra približne 220 kg kvôli batérii a zase na tom výkone sa to prejaví. Veľmi ťažko by som sa rozhodoval, že či by som chcel radšej tú klasickú 53 alebo túto hybridnú. Pretože obe majú niečo do seba, akože tá 53 bude ešte hbitejšia, agilnejšia v zákrutách vďaka nižšej hmotnosti, ale zase táto hybridná, tak má tam ten aspekt tej každodennej využiteľnosti, že jednoducho s týmto autom viete v podstate bez problémov, ako sme sa tu aj mohli o tom presvedčiť, jazdiť buď tých 80 km na elektrínu, alebo jazdiť v hybridnom režime a mať spotreby okolo 4 litrov, čo je proste nemysliteľné pri radovom benzínovom 6-valci. Asi vo výsledku to bude o nejakých vašich osobných preferenciách a hlavne o možnosti domáceho nabíjania, ale inak na to, že ja som nikdy nebol nejakým veľkým zastancom plug-in hybridov, tak počas uplynulých 2 dní to u mňa celkom zmenilo. Hodnota zrýchlenia sa nám tu znížila na 4,7 sekundy, takže poďme to vyskúšať. Máme mokrú vozovku, takže to nebude až také dobré, ale... Už tam bola dávno 100. Hybridný boost je teda, že s veľkým B pri tom boost, pretože to auto že vystrelí ako raketa. Čudujem, že sme nevytrhali asfalt, pretože to mastodont, aby sa dokázal takto hýbať z miesta, na to potrebujete obrovskú dávku sily a ten výkon cez 500 koní sa to teda, že určite hodí. Asi nikdy ma úprimne neprestanú fascinovať tieto výkonné SUVčka, pretože to, ako oni dokážu klamať fyziku, je niečo neuveriteľné. A hlavne, že auto, ktoré váži ako tamtá hora, sa dokáže takto zvrtať na takýchto cestách. Fakt. Klobúčik dole. Som zvedavý, čo bude robiť GLS 63, ale to je z tohto videa všetko, takže ak sa vám páčilo, tak si hoďte like a odber nášmu kanálu a ja sa s vami vidím na budúce. Čaute.